Ovce.sk Fotoalbum. Tisíc hrmených. Jano, zavracajúce, blízka sa. Horkníže blízka, to si len ovce fotoalbum robia. A ja by som chcel také fotky. Musím odkúkať, ako sa fotia s tým holým pupkom. S holým pupkom? Táto ovca je v tom najlepšia. Jej fotoalbum každý pozná. Nafotila sa aj so svojím maznáčikom. Najlepšie je fotiť sa zhora. To sa všetkým budete páčiť. Nezabudnite na modelkovské fotky. A z prstami ústa. A prečo tá ovca špúli pery? Prečo by sa baranom páčila. Premysli si, aké fotky zverejníš na internete. Aký obraz o sebe vytvoríš, tak sa bude k tebe okolie správať.